Dnes znova vyšlo počasie, tak som sa vybral do Kamakuri. Toto je také, prezýva, že malé Kyoto. Ja idem pozrieť nejaké temples. Tie ich také, neviem, čo to je, kláštoríky. Ale je tu fakt pekne. Toto je už pri mori. Pôjdem pozrieť asi aj na pláž. Tu nejaká. Ale naozaj, že pekné mesto zatiaľ. Také staršie, alebo starodávne, by som povedal, malé budovy, pekne upravené. V takom lesíku, postavené. Takže idem do prvej. To je nejaké známe, tam mal nejaký veľký Budha. Tak idem ho pozrieť. A hen tam krúži nejaký dravý. Čakaj, ešte vidím vonku snať. Nejaký dravý vtáček. Tu je. Celkom veľký, to bude nejaký lokálny typ orla, alebo čo. Takého dravca. Tuto idem. Kotokuin Temple. K tomuto budhovi. No a som tu. Musím nájsť niekde pokladňu. Tuším, nejakých 301 by to malo stáť vstup. Uvidíme, ako to bude reálne. A toto je vstup. No dobre, vstup 300 jenov, to nie je ani 2 eurá. Výborne. To už sú ľudia, tu bude ten Budha niekde 100%. No jasné. To je reálna socha. Idem tam pozrieť. No, tu sa budem snažiť vyhýbať davom, takže nájsť si nejakú vlastnú cestu niekam. Takéto odbočky všade možne. Parčíky. Už aj opadávajú listy, takže uvidíme tam ďalej, či budú nejaké javory červené. Ale mohli by byť. Mohla by už byť táto mini season, aspoň z časti. Potôčik. No, tak to tu bude. Cestičky, až kým neprídem k nejakej kapli. No, tak už viem, prečo to bolo také lacné. Lebo okrem tohto typka tu nič není. To je už vzadu, kde som bol, ty koniec. Tu pália nejaké sviece, alebo čo, dymové sviečky smrdavé. No. Čakal som, že tu bude z toho viac. Nevadí, môžem ísť do inej. Akože je to pekne, ale také maličké, no fakt, že nič není. No a sme pri druhej. To sú kúsok od seba, nejakých 5 minút pešo, možno 6. Pri ceste. Som fakt, že zvedavý. Ako vyzerá táto. Toto by mala byť trocha väčšia. Takže tu je vstup. No, toto vyzerá krajšie. 400 vstupov, 400 jenov vstup, takže to je 170 jenov 1 euro. Cca to vychádza. Tu sú aj rybičky. Toto je pekné. Tu je niečo. Sa možno už konečne aj nachodím trocha. Po schodoch.
Sûrement, j'ai compris à 22h. Je me mets pas du baseball. No. Milión mali budov. Tu na niečo je. Tu už je tá. Tu už je tá kapla. Aj tu už je zákaz kamerovať, tak tam nejdem dovnútra kamerovať. A few moments later. Tam rád ľudí niečo pália tiež. Teda nepália, ale oni majú také kartičky, kde sa tam niekde štychajú a to sú keby ich, a neviem či modlitby, prosby, hriechy, netuším, hriechy asi nie, to by nedávali verejne. No. Počkaj, to by mal výhľad odtiaľto na Kamakuru. Či kde som to? Áno, áno. Je, to je Kamakura. A mesto, a more. Tak toto sú už veľké ryby. No. Ďalšia kaplnka. Srieť takto. No to čo je? Nejaký domček. To je ten domček na strážčej nôžke, čo malo v Mrazíkovi. No. Teraz sme také, že Ocean Viewpad. Cesta s výhľadom na oceán. Naozaj tu je. To je pláž. No, moc ľudí tu není. Tu nie, tu je dosť, ale to na tej pláži. V takýchto schodoch. Palmy. No, tu už sú aj palmy. Takáto stena. Mais là, cette fois, ils ont décidé de faire des aimants. Tieto, ak som volal shells. No, neviem, lastúru? Nie. No, ale to si vlastne môžeš kúpiť a napísať tam niečo, nejaký svoj odkaz a zavesiť. Tu sú nejaké katakomby. Toto je zaujímavé. To je moc nevidno, čo tu je. Zatiaľ som prišiel. Tu už je východ. Musím byť skrčený, lebo to má tak meter, možno 1,20 m. Východ. Jo, toto bol zaujímavé. Toto sú tie modlitebné tabličky, o ktorých som hovoril.
napísať svoje meno, vek a nejakú modlitbu a dať si tu. Nedá ísť. No to bolo pekné. Zaujímavejšie, ako to prvé. To sa rybí. Dobre, idem asi pozrieť pláž alebo niekam popri meste a potom pôjdem, ešte sú tu nejaké ďalšie, ktoré som chcel ísť pozrieť, do ktorých, takže potom keď tak bude niečo zaujímavé, tak sa ozvem odtiaľ. Obchodík s nejakou lokálnou keramikou. Aha, zákaz fotiť, super. Ale majú tam iné veci. Ale čo ma zaujíma najviac, asi ma zaujalo, je toto. Asi najlepšia vec, čo tu majú. 100%. Tu majú nejaké sošky, ale koho to zaujíma. Môžete mať tancujúceho ninju. Čo mal kúpiť, on je zavreté. No, idem sa tam pozrieť v tej vode. Dneska je fakt, že fajne, teplo. Už sa aj hodil do vody, kebyže mám na to veci. 22 stupňov môže byť. Po 2 týždňoch som si mohol obliecť kraťasy a tričko. Kúpu sa tu ľudia, ale skôr to surfery, lebo tak to sú vonky fajné. Ale, no. To by sa dalo kúpať. Ale počkám na tú Okinawu, tam to bude lepšie. Wow. Zastavil som sa na kombuču, lebo som videl nápis, že kombuča, takže idem skúsiť lokálnu. Dostal som, že dal som si, že ochutnávka z 3, dala mi 4, som dostal zadarmo. Že za to, že som prišiel, až dneska dlho nikoho už nemala, takže no pozrite sa na to. No inak, a malo by to byť, že toto je zázvor, čo som dostal. Tento by mal byť nejaký butter pea, alebo niečo také. Tento vzadu, tak to je japonský organický čaj fermentovaný a toto je anglický čierny čaj fermentovaný. Vlastne všetko je fermentovaný čaj, tak to je kombuča. Ale je to fakt, že mega dobré. Som v nejakom centre diania niečoho, taký veľký park. Kopa ľudí, detiek. Nejaká drevená táto tiež vec. No a idem hore po týchto schodoch, tu na. A smerom k ešte jednému tej kaplnke, čo tak to volá, kláštoríku. Snáď tam bude menej ľudí, lebo ak to bude toľko ľudí, tak ma porazí. Kde sa schovám. No, zavreté. Dneska je zavreté, dneska opravujú. Super. Škoda, vyzerá to tak pokojne. Niečo teraz, no. Lebo tu ešte inak som chcel ísť, ale tu už zatvárajú o 4:00. Stiahol by som to, ale musel by som byť rýchly. A tu mám ešte 40 minút peš, alebo 35. To je ďaleko. No neviem. Uvidím, čo mi napadne. No tak som ešte v jednej, tej poslednej. Uvidím, ako bude tu.
Tu je menej ľudí. A podľa fotiek by to malo byť také nejaké oko, alebo niečo také, že kde sa dá pozerať vonku cez to. Takže uvidíme. Ale vyzerá to, že je to celkom pokojné. Takže sa teším. Len tam sa nedá ísť dovnútra asi. To sú nejakí títo biču, samuraji. No, dobre. Tu je to fajn, tu je fakt, že málo ľudí. Akože to je dosť veľké, tak sa zdá, že ich tu málo, ale... Som asi nemal kamerovať. No idem už naspäť. Bol som pozerať to oko, že kde to je a nenašiel som to vôbec. A čo je horšie, tak som pozeral ešte na internete fotky, že kde to bolo. Lebo mi stalo, že to malo byť tu a už neviem na cene tu fotky. Takže je to možné, že som pozeral nejakú inú alebo nejakú vedľa templu, ale vôbec neviem to nájsť. Takže... No ide možno. No to je ich cintorín. Vonku. Pozerám, že sa dá ísť tam po rebríku. No po rebríku, po schodoch, takže uvidíme. Idem ešte tam pozrieť. No tu hore je reštaurácia a výhľadka. A Fuji. No keď už som tu, tak som si dal sandwich s nejakou zeleninou grillovanou. No tak to je všetko na dnes. Už mám toho dosť. Škoda toho oka. Neviem, či som to videl za obrázok, kde to bolo. Ale to bolo fajn. Málo ľudí. Príjemne.